Momentík, vážení diváci. Momentík, je tu svetlo? Nahráva to, ale nejak inšie. Keby si mi nesvietil do očí, prosím, ja nic nevidím teraz. Situácia sa opakuje. Svietenie do očí, ale normálne, ty nie si duch? Nie. Lebo vidím všetko, potok, svetelka, len teba nie. Možno, že už nežijem. Aha, nie, už som ťa zbadal. Ahoj. Čože to je? Tam je psychiatrický. A tu v tých tieňoch to je maskovala vo vojenskom oblečení, teda veľmi dobré vojenské oblečenie, pretože sa zamaskovala, takže ju nevidno. No, ahoj. Ahojka. Teraz sa tvári na nás slušnú. Dobre. Asi to ukončíme. Dovidenia.